Vítam z nového videa, dneska si zahráme Blade Ball. Už ma to konečne sa mi to načíta, darí. Načíta sa mi to, prosím vás. No okej. No puste ma tam, prosím vás, puste ma. Kde mám tu skákať do nekonečna. No dobre. Ja už chcem hrať. Mne sa nechce kupovať za Robuxy. Ja som 4 teams, nie 2 teams. Ja nemám ešte grať normálne. Sometimes I like about you. No okej. No, ideš na... No super. Teraz. To je normálne... Ja som tak naštvaný. Normálne až... Neviem, čo by som najradšej robil. No dobre. V tomto videu, keď dokúkate možno do konca, tak budem čítať komentáre a možno ich aj splním. A možno a Minecraft bude s webkamerkou, áno. Budete ma aj vidieť, keď budem hrať Minecraft. No rýchlo, už ma to tam pustí. GG, kamo, GG. GG. Idem tiež napísať to everyone. GG. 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 GG, GG, GG. Dajte 2 teams. Yes, kamo, tu. Som zvedavý, ktorý budem tým. Prosím, nech No. Červený, super. A teraz presne sa to bude posielať na modrých. Proste keď odpinkneš, tak to nepôjde na tvojho hráča, ale pôjde to na modrého hráča. Už je tam len ona, rýchlo poď. Ja si zatiaľ otvorím čestku. Poď dačo dobré. Aurum som mohol mať, ale mne to vylosovalo pickaxe. Aha, to není vôbec zlé. Prosím. Sekeru už mám. Výborné. To je výborné. Teraz bude normálne, bo klasik je najlepšie, ty vole. Ja budem proste na kraj mapy a tu tak budem chillovať. Kamu I am Big Boss ešte ani raz na mňa neišlo. Kaktus je. Pustíme na kaktus.
Nikto na mňa nestrieľajte, prosím, nesmiem mať pal v hrdle. Kámo, ja som ho eliminoval. A ja si to pôjde nový. Tí traja bijú, ja to nespievam na seba. No. Oni si to strieľajú a ja taký. No, super. Mal som sa mať ísť, mal som počkať takým. A nič už, to čo ja za to môžem. Akože hej, môžem, ale... Vôbec som nevedel, že vôbec tak sa môže byť taký dobrý, fíha. Musím si dať trošku dať na bok. A možno dneska vidie aj video z Minecraftu. Joj, okidokido. Za 5 minút mám čest. Durability. A stromček, do you what you see? Stromček, domček, potu si mi ty. Stromček, milujem ťa. Stromček, domček. Kamo, ona išla extrémnou rýchlosťou. Okej, to ideme otvárať čestky. Aj tu spadne dačo lepšie. Yes, vybrali. Y ese caput. ¡Caputos los pingüinos! Y sí, como Big Boss, man. Ja nesnášam to, keď na mňa vždy ide tá lopta, alebo buď ja skapem, alebo ja skapem. Buď takto skape, alebo ja skapem. A za to nesnášam, keď na mňa ide lopta. Kámo, čo ide na mňa vždy? Debil. Nesnášam, keď ma tak zabíja. To je pre mňa normálne, keby som takoho ja zabil. Daj mi takého dobrého svorca, no jasné, že mi to vylosuje zase dačo hrozné. Kitchen nož, už ho mám druhýkrát. Už ho raz mám. Teraz mi to zase vylosuje kitchen nož. Keby mi to vylosovalo aspoň tú kosu, už mi to druhýkrát vylosovalo. Lízátko. A ešte môžem. Kamo, yes. Skibidi dop, yes, skibidi.
že to spievam, ale ako sami zase kedykoľvek si spievam. Kamo, nie na mňa, pozd, nie na mňa, ja si chcem žiť v pokoji navždy vekov. Na veky vekov. Blade Ball, podľa mňa balka. What? Idem otvárať dveře. Keby mi to aspoň dačo dobre vylosovalo. A to čo je vôbec? Aha, lyžička. Kamo, to je lyžička. Čo robíš? Ty kde máš... Aha. Ale Maťko, prosím ťa, vyzleď sa, bo chcem, aby si vyskúšal jedné rifle. A neviem, či sú ti ešte dobré. Dobre.